hlas 2, hlas ľudu. No dobrý deň, no konečne ste prišli. Poďte dnu, milá pani. No, dobre, bože, je tu veľa špiny je tu. No viete, tento dom je dosť starý a už asi 53 rokov tu nikto nebýva, takže troška pavučinky sem a tam, ale to vymetieme. Tento dom je veľmi dobrá kúpa, stojí len 700-200 tisíc eur. A viete, takáto príležitosť, to je 1 z milióna. Máte nejaké otázky na tento dom? Zomrel tu niekto? No, tak v roku 1893, pokiaľ dobre pamätám, tak tu zomreli majiteľe a to normálne od starého veku, nič zvláštne, žiadne vraždy. Od starého veku? Ja som počula, že od starého veku nie. Ja som počula, že ich tu zabili. Zabili? A tak to musíte mať zlé informácie. Viete, tento dom je veľmi starý, bol postavený v roku 1851, keď ešte tu boli otroci. To sú strašné časy, Páne Bože, Amerika. Boh žehnej Amerike, Obama, yes. A musíme sa aj priznať, že boli tu otroci, je tu veľa pivníc, ktorých boli tí otroci, je tam ešte troška ich kosti, ale to nevadí, to vypracujete všetko, zavoláme službu, upratovaciu a všetko vypracujeme. Ale tak boli tu nejaké čudá sa zdiali, viete, ak to bolo s otrokmi, ale nič vážne. Čo je tá hlava za vami? A to telo? Prečo visí zo šnúry? Jaká hlava? Prosím vás, pani, vyberiete nejaké tablety? Ale veď pozrite sa, pri nohách vám leží živá ruka. Aj noha. Preboha, veď tam je celé telo. Ale nie, milá pani, počúvajte, to sa vám len zdá. Tento dom má takéto halucinogénne účinky, lebo prechádzajúci majiteľia tu žili v 70 60 rokoch, takže oni tu fajčili veľa marihuany a celý dom je z marihuany, takže no. Ale veď pozrite sa, ešte zo steny hore kvapká krv. To musí byť nejaká čerstvá vražda, lebo ten človek mal veľa krvi v sebe. Ja fakt neviem. Nie, to sú len komáre, slečna moja, nebojte sa, poďme sa pozrieť na druhé poschodie. Tento dom je obrovský, má 5 spální. Budete ich potrebovať, keď budete si chcieť založiť rodinku. A má 4 kúpeľne. Au bože, čo ma to ťaha za vlasy? Jej, počkajte, nechoďte nikde, kde chcete ísť, milá pani. Ale veď ja nejdem, niečo ma ťaha za vlasy. A som sa zachytila, alebo ja neviem. Ale, milá pani, to bolo len o kľúčku, zachytili ste sa dobre. Ale veď čo, žiadna kľúčka nie je. To sa vám len zdá. Všade sú. Tak, teraz vám ukážem hlavnú spálňu. Tuto sa splodilo veľa detí, takže to bude úžasné pre vašu rodinku budúcu, keďže budete mať rodinku, hej, že budete mať rodinku. No ja už mám rodinku. Jakú rodinku? Pralinku! Naozaj to je úžasné. A koľko máte detí? 32. Úžasné. S kým? Ja neviem. To je dobré, lebo viete, bol ten taký chlap, minulý týždeň sa volá, že Peter Kovač a chcel, že by sme mu nafarbili celý dom na oranžovo a to sme nemohli pripustiť, pretože duchovia, žiadni duchovia, prechádzajúci majiteľ to nechce. No. Takže, milá pani, poďme sa pozrieť na záhradu. Páči sa vám to tu? Nie. A prečo nie? Veď to je krásny dom, starý, historický, na juhu Ameriky. To je úžasné, sami otroci tu boli. Niekto stojí za vami, pozrite sa.